Češka Angelina, 1 Miloš Bolešák, 9 Ivan Diaz, 10 Nikolas Špalek, 11 Samuel Mraz, 16 David Hansko, 20 kapitán Michal Škvárka, 25 Filip Kaša, 27 Robert Mazáň, 34 Jusuf Otubanjo, 39 Juraj Chváta, 66 Miroslav Káčer. Pán Kozlej, hráčom mesiaca október sa stal Samuel Mraz. Vyhral s dvojbodovým náskokom pred Danielom Jangom z AS Trenčín. Samuel Mraz skoroval v každom z troch októbrových ligových vystúpení doma proti Nitre, v Poprade s domácim Prešovom, doma proti... Hlavným rozhodcom dnešného... Thank you.